No, zdravím priatelia, takže dneska zase sa podaril jeden double tesne pred koncom, takže je to náročné. Jeden taký, neviem, však ja ani nemeriam, nevážim, idem ich pustiť, ale v zásade stále to kombinujem, tá peletka pečeňová a boilies, hej, na jedno som dal Robin Red, na druhé Robin Red a na druhé bolo tiež nejaký River Bites, mango, chili, proste zimné gule. Rozmýšľam, že ten Robin Red, to je ten väčší kapor, ten prišiel, no a to mango chili od River Bitesu s tou peletkou, tak to bol ten menší kapor. Takže super, zábava bola, ryby nádherné, takže trošku si zabojovali, ja som si tiež poťahal, no a takže teším sa z toho. Takže zatím čaute a vidíme sa zase na rybách.